Čaute ľudia, moje meno je Ukulele a ja vás vítam u ďalšieho videa. Toto video je faily z táborov a chcem vás uvítať u takej série, ktorá sa bude volať Bad Boys. A vlastne to bude také, keď som bol malý a bol som v škole, v táboroch, v škôlke, aké sa mi veci stali, alebo čo som robil zle a som tu zo Ovcov, čaute. No a pôjdeme asi na prvý môj fail v tábore, alebo no vlastne je to taký fail, lebo prvý deň som v tábore, ráno vstanem a jasné, že ráno vstanem, som čarovný a jasné, že je 6 hodín, mám ospalé oči, nevidím nič a sú vecka, vedľa nich sú animatorské izby. A čo by sa nestalo, ja namiesto vecka vojdem do animatorskej izby, v ktorej sa prezlieka animátorka s jej frajerom, animátorom. A ja som ju uvidel holú. Tak, zavrel som dvere, zdral som do mojej izby, aby akože nič, hej. A príde animátorka. To, čo malo byť. No viete, ja som išiel na vecko, ale nechtiac som vstúpil do vašej izby. No to bola pravda, hej, to bola pravda, ale... A ona že, jasné, nejdeš na raňajky a večer máme na teba trest. No, nešiel som na raňajky, prišli z raňajok, mne tam hodili nejaký suchý chleba, ktorý ošťala nejaká mačka vonku. A je večer a už ide na ten trest. A čo som ja nemal urobiť? Takže, mal som ísť na tej animátorke lásku a potom som si s ňou musel ešte natancovať na jej pesničku. Takže som jej, presne mi dali, ako jej mám ju vyznať. Mal som jej chytiť ruku, poboskať ju. Prvý a posledný. Áno. A ako bola mladá, pekná, ale... A poboskal, musel som ju objať a ešte, že potom musel som za 5 minút pre ňu zložiť pesničku. No nejakú básničku proste o nej. Už presne si na ňu nepamätám. Ale viete, akú vybrala pesničku? Kakalin Kamaja. Na tú som s ňou musel tancovať, ty koko. 10 minút, že... Takže z tohto tábora mám taký zážitok, že vyznávanie lásku animátorke už to nechcem. OK, ideme na ovečku. No, tak tento príbeh sa stal síce v škole prírode. No, v škole prírode tretí deň sme na izbe. Ja so spolužiakom sme v jednej izbe a ďalší chalani sú v bunke a ďalší chalani sú vedľa v druhej bunke. No, ja som spal, všetci ešte vedľa pozerali telku. No, spal som, ja som pri telke zaspal, lepšie povedané. No, ešte ostatní pozerali telku a to bolo vlastne mojou vinou. Oni ma chceli šamponovať alebo napastovať, dali mi to na čelo a ja potom ako veľký debil si to ešte takto po celej telárii rozostriem. No, ale čo sa potom nestalo? Prišla animátorka. Sice to nie je žiadne veľko vtipné, tak ale bolo to mojou vinou. Prišla animátorka a že mám si to ísť umyť. Dobre, išla som si to umyť. A potom zase. Zaspal som, na druhý deň ma zase chceli napastovať a presne sa to tak skoro stále opakovalo. A nakoniec ten jeden spolužiak musel spať na tom vankuši, na ktoré sa prilepila mola, lebo to bolo od tej pasty, alebo neviem, či mi to dali na tvár. Ale na to musel spať. Aha, takže to je jedno. No, takže tento príbeh, tiež to je taká škola príroda, no hej, boli sme do školy, v škole prírode na týždeň, do Tatier, do Jasnej, ten hotel už zhorel. Rip. What you say? Fakt, v tom hoteli sme zažili nemožné. Takže my, 5 spolužiaci na izbe, najväčší rozbíjači tried, hotelov, všetkého, čo sa len dá rozbiť, aj čo sa nedá rozbiť, rozbijeme. A jasné, hej, je večer. Dvaja z našej izby úplne posratí.
lebo to bol dvojposchodový apartmán a hore po tých schodoch, keď ste vyšli, tak tam boli proste postele na spanie. No a dvaja z našej izby, ktorí sa bali, hej, že tam furt hovorili nejaké sprostosti o nejakých hororoch a tak, a potom sa, keď už sa išli zasínať, bolo 2:30 ráno, išli zasíňať, tak potom sa báli. No a chodievali kontrolovať triedni učitelia alebo proste tí, čo nás mali na starosti. A oni dali na tie schody stoličku, pred tú stoličku stôl a na tú stôl a stoličku hodili plachtu a dali tam ešte šamene možné veci. 3:30 príde, počujeme dole, otvára kartičkou dvere, ide hore, začne tam po nás dúkať to, čo má byť. To, čo má byť. Počúvajte, to, čo má byť. Okamžite to zrušte, inak idete o 6 ráno so mnou behať po celej doline v Jasnej. Ja som išiel. A ja. Ale polovica z nás nešla. Spali, nedalo sa ich zobudiť. Počúvajte, tú plachtu sme zhodili dole schodami. A vlastne a potom sme aj stôl spacifikovali, stoličku sme odhodili niekde a ona potom. No, nestihli ste to do toho, koľko som vám kázala. Ráno o 6 vás čakám. My máme 2 hodiny na zaspatie. Takže sme nespali, ale niektorí zaspali a my sme sa tam rozprávali. O 6 príde lekárka. No, čo ste nachystaní? No jasné, 6 hodín ráno, ty koko, slnko je niekde zapadnuté ešte, nevidíme nič na doline, ideme behať hore dolinou. No, 2 a ešte také baby, čo vyrušovali, tiež išli s nami, takže tam boli 4 a jedna lekárka. Ja som tam bol tiež vtedy. No a my sme išli 3 dní po sebe behať. No ja som išiel 2. No a prvý deň a proste tma, hej, nebolo žiadne slnko a tam medzi tým lesom a tam boli samé korene, jamy, šutre. Jasné, že nič som nevidel ako šmatlák. Som išiel ako tretí. A tam, jasné, že bola taká jama. A čo by sa nestalo, že ja kripel, som do nej ako tak spadol. To som videl. No, a tam bolo také blato troška, hej. A troška som bol taký ako bahňáček. A pekne na hubu. No a takže potom som sa vrátil na hotel, špinavý. Oni si stanú, ideme na raňajky. Zdraví, vyspatí. Vyfakujte ich. Áno. Takže toto sa mi stalo v škole prírody. Ide ovečka, ak má ešte nejaký. Dobre, tak my sme boli v dennom tábore s kamarátmi a my sme mali, že 6 dní sme chodili niekam, že sme sa vracili a ten posledný sme išli do planetária spať, do akých buniek. No, prišli tí, ako sa volajú? No, animátori na nás nahúkali, neviem za čo. Chalani skakali baba do buniek. Nevydaj sa. No, dobre. Tak sme vyrašli, tam sme mali také 2 skrine. My sme s tým zabarikádovali dvere, tie dvere sa otvorili donútra, takže a potom sme ešte zastrelili okno, aby na nás nevideli, aby sme tam mali party. No. Potom sme mali voľaký, potom voľako to vyrazili a neviem čo. Ja si nepamätám, to bolo dávno. Oni to vyrazili voľako a mali sme trest. Mali sme ísť 2 koliečka okolo tej dediny, kde sme boli, čo bola nie malá dedina. No, prišli sme a rozprávali im tam v tom planetáriu, že toto sa tedy stane toto. No, a my sme tam boli na 2 dní, tak. Sme tam boli na 2 dní, nám to deň predĺžili. A my sme ten druhý deň nám povedali, že ak nebudeme dobrí, tak na budúce nám už neberú. No, ja som tam aj tak nešiel. No,
Tak o 3 ráno nám povedali však včera, že máme prísť, máme zazvoniť. A my ako debili sme si dali budík a všetci na 3 ráno, tam sme boli 4 v tej bunke. No a prídeme tam za tým vedúcim a že ešte píšeme, že prepáčte chlapci, ale že dneska nič nebude. Tak my tam stávame o 3 ráno, potom ešte zaspíme na raňajkách, to sme išli do veľkej reštiky. A potom ešte celú cestu domov spíme v autobuse. Kvôli veľkému debilovi, ktorý sa pomýlil. No, to není vtipné, ani vlastne takéto príbehy nemám vtipné ináč. No okej, toto sa stalo tiež v tábore. Bol to akože ranč, ale nebol som tam na koňoch. Bol som Na na... prasaci. No, na Hogovi. A bol som tam proste, hej, to bol taký... Tam boli 3 druhy, boli kone, ryby a potom také strašidelné. A ja som išiel na to strašidelné. No, a jasné. Predposlednú noc, viete, nočný pochod a hovoria, nebude žiadny nočný pochod, ideme spať, nič nebude. My ideme o pol jednej spať. 2 hodiny ráno. Animátor vykopne dvere. Normálne on ich vykopol, jeho to nezajíma. Normálne nám vykopol dvere. Mal roh z muflona, alebo z kerej mačky to bolo. On nám sme na to zatrúbil. Počúvaj, ten, čo tam bol so mnou, na tej izbe, on vyskočil, spadol z postele a on sa tam potom pol hodinu smial na zemi. A on tam trúbil. A že ide sa na nočný pochod. Nejaký Azrael nám oznámil, že už je čas na ten príchod nočného Gargamela, hej, napríklad. A my sme išli, viete, tma, však 2 hodiny ráno sa tam šula na zemi, jak šulek. Šulek valaj šulky. A vlastne, hej, a boli tam 2 jazera. Vlastne to bol rybársky tábor, hej. Boli tam 2 jazera a medzi tým bolo rozdelené taká hradza a cez tú hradzu sme išli, tam boli kamienky. A vlastne, jak nás strašili, tak na jednej budove, z tej budovy zoskočil nejaký Gargamel posraný a on skočil z mojej izby na spolubývajúceho, on na ňo skočil, akože ho zobral do krikov, hej. Všetci úplne vyplašení, ty kop. Do krikov, v krikov? No, tam sa mohlo niečo stať. No, možno. No a proste skočil na ňoho, zobral ho do krikov, my všetci do sraty, že on nás zabije. Mami. A potom, že takže druhá skúška bude musieť prejsť cez hradzu. A čo by sa nestalo? Z jednej strany bola taká plocha, vlastne tá hradza, a tam boli kamienky a cez to rakosie. A na druhej strane bolo ďalšie jazero. A tam bolo asi 2 metre takto. A posledné decko, ktoré sa posralo a stalo v strede hradze, tak z tej plošinky, z toho rakosia, vyskočil na ňo prezlečený animátor za nejakého posraného zombika zeleného. Vyskočil na ňo. To dieťa, nie že by utekal rovno, ale ono utekalo tým smerom a ona padla do toho jazera. To decko padlo do toho jazera. Ja som bol predposledný. Ja som sa pozeral dozadu, čo sa deje. A predo mnou, čo by nebolo. Predo mnou, čo by nebolo. Tam tiekol taký potôčik, v ktorom plávali pstruhy, všetky kandičky, kundičky a také veci. A proste, tam bol taký mostík cez ten potok, ale jasné, že ja som sa netrafil na most, ale jak som sa vyplašil z toho, čo tam si decko sa stalo, tak ja som spadol do toho potôčika, ktorý bol taký studený, že nie. Proste studený bol, omrzli mi nejaké nohy, alebo ja neviem čo, nejaké nohy, hej. Mám ich 4. A viete, animátor
To nič, ideme ďalej. Ty koko, ja tam sa bálam. Pomôžte mi aspoň vysto